Ahoj, vítam ťa pri ďalšej epizóde. Dnes sa pozrieme na sociálne jedenie. Prečo s inými ľuďmi jeme viac? Ako na nás pôsobí food environment? Prečo sú finger food a bufety mínové pole? A hlavne, čo s tým robiť v reálnom živote na rodinných oslavách či firemných akciách? Volám sa Michal Páleník a už 15 rokov pomáham ľuďom zorientovať sa v problematike chudnutia, športovej výživy a wellbeing coachingu. Podcast Bez omáčok je určený pre každého, kto hľadá ucelené a praktické informácie ohľadom stravy, cvičenia, spánku a životosprávy, ktoré vie ľahko aplikovať do svojho života. Sviatky, oslavy, finger food, firemné párty. Deje sa to v bežnom živote, častokrát však s takýmito situáciami nepočítame. Keď si plánujeme nejaké hmotnostné alebo výkonnostné ciele, zabúdame, že existuje víkend, narodinová oslava a práve takéto podujatia. Dnes sa porozprávame, ako pristúpiť k takýmto situáciám. Na úvod však treba povedať, počítajme s nimi. Preto moje odporúčanie alebo tip, zaráť si aspoň jedenkrát týždenne tzv. Happy meal, žiadny cheat meal, to je podvod s jedlom a je to z jednoduchého dôvodu. Kremeš je vždy kremeš, žiadna bio-eko raw verzia, no nenahradí podobne ako nejaké rebra alebo steak, alebo vymyslí si akékoľvek obľúbené jedlo, ktoré možno nepovažuješ za zdravé, aj keď niekedy dokonca môže byť. Čo sa stane? Je príjemné vedieť, že dosiahuješ svoj výkon, prípadne nejaký cieľ napríklad v redukcii hmotnosti, s vedomím, že si vieš dať občas aj takéto jedlo. Ak sa však takéto situácie opakujú podstatne častejšie kvôli rôznym firemným večierkom a podobným situáciám, práve na túto tému sa budeme dnes rozprávať. Na úvod pár zaujímavostí, ktoré si častokrát neuvedomuješ, ale v skutočnosti dokážu ovplyvňovať to, koľko jedla zješ, oveľa viac, ako si myslíš. Napríklad vedci na základe analýzy desiatok štúdí zistili, že pokiaľ jedávame v spoločnosti s našimi kamarátmi alebo rodinou, naložíme si na tanier o neuveriteľných 30 až 50% jedla viac. Toto číslo alebo percento sa zväčšuje, čím viac času trávime pri stole a rovnako čím viac ľudí pri stole je. Zaujímavosťou ale je, že toto nevyhnutne neplatí v prípade, že jedávame s cudzími ľuďmi. To znamená, týka sa to najmä kamarátov, priateľov a rodiny, ale ak sme v spoločnosti s niekým, koho nepoznáme, alebo sami pri stole, tak nezvykneme zjesť toho toľko. Možno ťa to prekvapí, ale toto sú vedecké dôkazy. Ďalší mechanizmus, ktorý významne ovplyvňuje to, koľko energie zješ, sa volá sociálne modelovanie. Po slovensky znamená to, že pokiaľ si napríklad s niekým pri stole a vidíš, že ten niekto je väčšie porcie, máš tendenciu naložiť si väčšie porcie. Keď je menšie porcie, máš tendenciu naložiť si menšie porcie. Inak povedané, nie je všetko o tvojej vôli, ale častokrát podvedome ovplyvňuje naše prostredie to, čo jeme, napríklad aj kolega spolubojovník pri stole. Tip, skúsi teda vyberať spolubojovníkov, ktorí zvyknú jedávať, nazvime to racionálnejšiu stravu alebo menšie porcie, najmä pokiaľ sa snaží niečo tu pochudnúť. Poďme teraz na bufety a rôzne stolovačky. Nie je to vždy o tvojej vôli, naozaj to, čo zješ na takýchto bufetových stoloch, je častokrát ovplyvnené veľkosťou balenia, veľkosťou riadu, dostupnosťou jedla a pozornosťou. Poďme teraz postupne na jednotlivé aspekty. Veľkosť balenia a najmä riadu významne ovplyvňuje to, koľko jedla zjeme. Áno, v skutočnosti, keď zješ z malého taniera nejaké jedlo, zvykne si naložiť na tanier menej. Vedci zistili, že je to zhruba o 12 až 16% menej energie. Či už je to kvôli tomu, že sa ti to stade vysýpa a máš predstavu, že je tam väčšia porcia, alebo z iných dôvodov, toto sú vedecké dôkazy. Takže prvý tip, skúsi nakladať na menšie tanieriky a podvedome zješ menej. Dostupnosť, asi ťa to neprekvapí, ale čím je jedlo bližšie, dostupnejšie a viditeľnejšie, tým máš väčšiu tendenciu pojedať. To znamená, ak si na nejakých bufetových stolíkoch, ideálne vybrať si stolík, ktorý je ďalej a tip otočiť sa chrbtom. Áno, dokonca aj takéto pravidlo ti môže pomôcť zjesť menej, vieš sa lepšie sústrediť na konverzáciu a nemáš jedlo stále na očiach. Pozornosť. To sme si asi odsledovali, či už doma pri telke alebo pri bufetových stoloch, pokiaľ skrolujeme na mobile, zvykneme zjesť viac. Častokrát si totižto neuvedomíme, koľko jedla zjeme, pokiaľ sa sústredíme na inú činnosť. Preto vždy, keď jedávaš, snaž sa sústrediť na jedlo. Pokiaľ je jedlo súčasťou nejakej spoločenskej konverzácie, skús spraviť aspoň vedomé prvé 2-3 sústa, kedy sa sústredíš naozaj len na to jedlo a potom môžeš prepnúť do konverzácie. Finger food. Existuje niečo ako jednotkový bias alebo unit bias. V skutočnosti vedci zistili, že jedlo častokrát vnímame cez nejaké jednotkové porcie. Po slovensky, pokiaľ máš na výber medzi 3 malými jednohúbkami a 3 veľkými jednohúbkami,
Mozog ich vníma podobne z hľadiska toho, aký má pocit, že sa najedol. To znamená, vyberaj si vždy tie menšie porcie a menšie finger foody. V skutočnosti tvoj mozog podvedome vníma viac množstvo, respektíve počet, ako objem samotného jedla. Poďme teraz na krátke, konkrétne a použiteľné stratégie, ktoré sú praktické, jednoduchého, bez nejakého moralizovania. Dohodnite si vopred plán toho, čo idete zjesť. Ukazuje sa, že tí z nás, ktorí idú na nejakú oslavu alebo na nejakú party a vopred si povedia, čo majú naplánované zjesť, zjedia v skutočnosti menej jedla ako tí, ktorí sa nehajú, povedzme, uniesť. Takže ak si poviem, že si dám hlavné jedlo a potom si dám nejaké 2 dezerty, tak mám väčšiu pravdepodobnosť, že naozaj to zjem a nebudem jesť o moc viac. Ďalšia vec. Počas nejakej party sa snaží jesť hneď na začiatku veľkú a významnú porciu jedla. Vyhnite sa tak potom následným rôznym pojedačkám. Tip: pred samotnou hlavnou porciou si vypij 2 až 3 decilitre čistej vody a začni finger foodom, kde je nejaká zelenina. Voda zväčší objem v tvojom žalúdku, potlačí jeden zo signálov hladu, zelenina ešte viac nafúkne žalúdok, ešte viac potlačí hlad a fyziologicky ten žalúdok sa dokáže už trošku menej roztiahnuť a nedostaneš do seba toľko jedla. Po hlavnej porcii by sa naozaj homeostatický alebo ten bežný hlad, ktorý telo vytvára v prípade, že má nedostatok energie a živín, mal významne potlačiť a máme menšiu pravdepodobnosť, že potom budeme pojedať viac a viac. Ďalšia stratégia je tzv. Komunikačná kotva. Povedzte alebo nachystajte si vetičku v prípade, že vás niekto núka ďalej a ďalej. Napríklad: vyzerá to skvele, ochutnám o chvíľu alebo neskôr. Je to veľmi dôležité zapamätať si to a uvedomiť si to v momente, keď vás niekto ponúka. Čím častejšie toto budete hovoriť, ľudia nebudú mať nutkanie vám neustále predhádzovať jedlo pod oči, pretože, ako sa hovorí, keď to máš pod očami, tak odolať býva naozaj náročné. Dezertové pravidlo: ak máš na výber z veľkého množstva dezertov, vytipuj si 1 až 2 dezerty a povedz si, že vždy si z veľkého množstva dáš naozaj len 2 kúsky. Tip: odporúčam vyberať si tie, ktoré sú menšie, rozprávali sme sa o tom jednotkovom bajase, takže ľudia vnímajú jedlo najmä, alebo mozog vníma to jedlo najmä cez jednotky kusov. Preto napríklad na rôznych svadbách je dobrý trend, keď sa používajú tie menšie tortičky alebo koláčiky a nie tie veľké kusiska na jednotlivé tanieriky. Takže aj takéto malé veci vedia prispieť k tomu, aby sme nepojedali príliš veľa, ale zároveň mali možnosť vyskúšať si z viacerých verzií jedál a pochutín, ktoré máme na stole. Čokoľvek z týchto typov zaradíš, nesnaž sa hlavne zaradiť všetko naraz. Snaž sa sústrediť na 1 až 2 malé zmeny, ktoré aplikuješ postupne na rôznych oslavách a uvidíš, ako sa ti zmení život, čo sa týka psychickej pohody. Dôležité je, aby si na takéto podujatie nešla alebo nešiel so stresom. Počas podujatia budeš mať výčitky, že niečo pojedáš a po podujatí budeš mať ďalšie výčitky, čo sa stalo. A reálne užitie si takéto party, oslavy alebo rôznych finger foodov je sprevádzané viac emočným tlakom a zlyhaním ako reálnou realitou. To znamená, zvyčajne pokiaľ aj pojeme na oslavách niečo to viac, v skutočnosti z energetického hľadiska to nie je tak významné, ale čo je významné v negatívnom slova zmysle je ten psychický nátlak a to nepohodlie a pocit zlyhania, ktoré z toho máme. Reálne nikto nikdy nepribral z finger foodu na jednej party. Tento diel bol však aj o tom, pokiaľ máme takýchto príležitostí viacero, takže dúfam, že ti takéto tipy pomohli. Ak ti táto epizóda ukázala, ako a prečo spoločnosť ovplyvňuje aj tvoj tanier, budem rád, ak bez omáčok odporúčiš ďalej alebo zanecháš hodnotenie v aplikácii, kde počúvaš. Ďakujem, počujeme sa na budúce. Tento podcast je úplne bezplatný, preto ak sa ti páči, budem veľmi vďačný, ak ho ohodnotíš 5 hviezdičkami, prípadne zozdieľaš. Ďakujem ti. Tento podcast môžeš bezplatne počúvať aj vďaka spoločnosti Plenit. Podcast bez omáčok má iba informačný charakter. Neslúži na diagnostiku ani liečbu ochorení. Zohľadnenie a aplikovanie informácií z podcastu je v zodpovednosti poslucháča.